Vítajte Android fanúšikovia. Pozdravujem všetkých našich čitateľov. Čau, ahojte. Ako vidíte, opäť sme tu v zmenenej formácii. Áno, tentokrát je tu medzi nami Lukáš. Vítame ho srdečne v našom videu. Takže Lukáš nám prišiel z Košíc, vlastne sme si ho pribalili z Košíc. Tam sme boli posledne na prednáškach Android Code 2012. Saušal v kufri. Ale máme malé auto, cestovanie, tak... Máme veľký kufor, tak sme ho dali do kufra, že Lukáš? Áno, áno. Bolo to v pohode? Jasne, prežil som. Tam sa z Angry Birds nehaňal. A teda máme tu ďalšiu časť nášho seriálu pravidelného prehľadu týždňa, čo týždeň dal. Posledné dva týždne sme mali také špeciálne videá, pretože sme boli vlastne na predstavení Asus Patron 2, čiže ste videli video priamo z Milána a aj samozrejme z Android Roadshow zo Zvolena. Takže to boli naše posledné, čo týždeň dal špeciál, yes, videá. A teraz ideme normálne k prehľadu týždňa, čiže to bol ktorý? 44. Myslím, že hej. Tak sme to nepomýlili s tými Android Roadshow a tak sme to prerušili, ale poďme sa teda pozrieť na tie novinky z tohto týždňa. Takže spomínali sme, že sme sa vrátili práve z Košíc, kde sme robili prednášky pre Android developerov. Ako určite viete, vyhlásili sme súťaž o najlepšie slovenské Android aplikácie a prednášali sme zaujímavé témy aj teda pre developerov na Technickej univerzite v Košiciach. Developeri, stále máte možnosť prihlásiť svoju aplikáciu do 15. novembra. Potom bude prihlasovanie zastavené a začneme hlasovať. Čiže bude spustené verejné hlasovanie, kde ľudia budú hlasovať za svoje najobľúbenejšie aplikácie. Stretne sa porota, ktorá pozostáva celkom zaujímavých ľudí z biznisu, aj teda z telekomunikácií, a bude vyberať tie najlepšie aplikácie a hry. Následne ich odmeníme. Developerov čakajú veľmi dobré ceny, telefóny, financie. Všetko nájdete na stránke androidcode.sk. Prihlasujte svoju aplikáciu do 15. novembra. Veľa šťastia. A ďalšia teda bude trošku smutná. Možno pre niektorých áno, možno pre niektorých nie, pretože očakávaný Nexus 4 a cena tohto tabletu sa môže vyšplhať až na dvojnásobok jej očakávanej ceny, to je $299, ktorá ale môže mimo Google Play vzrásť až na ten dvojnásobok, až na $599, a pretože na Google Play tieto tablety dodáva priamo Google a mimo tohto obchodu LG, ktoré s cenou môže hýbať. Takže možno pre niektorých zlá správa, keďže na Slovensku sa nedá z obchodu Google Play nakupovať telefón. Takže... No, dobrá správa vlastne to pre tých, ktorí nevadí, že zaplatia dvakrát viac za telefón, ktorý stojí inak. Alebo tí, ktorí majú niekoho v zahraničí, v Anglicku, v Spojených štátoch, po Francúzsku alebo tak v Nemecku. Treba využiť známosti v zahraničí. My takú jednu využijem. Presne tak. Takže ja teraz poviem niečo zasa o Androide. Ten oslával tomto týždni 5. narodeniny. A ten Android stále nejako oslavuje. Stále, aj mne sa to zdalo, že posledný mesiac boli stále nejaké narodeniny. Takže skúsme si to vysvetliť. Teraz trošku vysvetliť. No, poďme. Takže tie prvé, akože 4. narodeniny, to boli vlastne narodeniny Androidu od ohlásenia prvého SDK verzie 1.0 Androidu. A tie 5. narodeniny sú vlastne od oznámenia Open Headset Alianciou. Takže to bolo o rok skôr a preto tie 5. narodeniny. Mm-hmm. A my sme sa vlastne dostali počas tých 5 alebo 4 rokov od zaujímavých, teda od takých zariadení, ako bol HTC Dream, ktorý alebo obsahoval... Alebo G1. Alebo G1, áno. Takže T-Mobile G1. sme sa dostali až k Androidu na hodinkám s Androidom, takže áno, presne ako hovoríš, Android sa dokonca dostal do mojich hodiniek. Áno. A mali sme na recenziu teda Sony Smartwatch tieto hodinky. Ja som teda bol z nich celkom nadšený, lebo sa mi to strašne páčilo, že si nemusím vlastne čítať maily alebo teda spraviť cez mobil alebo priamo v hodinkách. Bol si ako James Bond. Presne tak, bol to presne taký ten pocit, to malo takého Jamesa Bonda, proste ovládal som všetko cez hodinky. Hodinky z vodotrysku, malé vodotrysku. Ten nemali, to nemali. Tak to nemali, čo jediná hodinky. Takáto vychytávka tam chýbala. A teda boli samozrejme nejaké negatíva, už len to, že teda mne chodí z tých mailov a telefónov cez deň strašne veľa, takže mi to vydržalo len jeden deň. Mm.
Takže som to musel nabíjať každú noc. A ešte si tam spomínal aj tú čitateľnosť, že nie je... Áno, samozrejme, potom tá čitateľnosť vonku tiež nie je celkom dobrá. Ten displej by mohol byť kvalitnejší. No, ale myslím v zásade, že to bolo celkom zaujímavé. Je to určite proste pre ľudí, ktorí chcú využiť tie hodinky. Nie je to také, že proste musím si to kúpiť, lebo to potrebujem na niečo. Je to preto, že proste chcem to mať a je to cool a chcem sa s tým pohrať. Tebe sa to napríklad nepáčilo, ty si sa na mňa pozeral. Mne sa to nepáčilo, neviem, 80 eur, to je dosť veľa. Takže, akože nevidím v tom nejaké reálne využitie, pre mňa osobne, že mám ešte nejaké hodinky, ja neviem, no, tak radšej si dám tie klasické. No neviem, mne sa napríklad páčilo reálne fakt na meetingu, zvonil mi telefón, ale nepotreboval som ho proste vybrať, vybroval, zrušil som ho cez hodinky. Alebo som si pozeral správu, e-mail cez hodinky. Tak na takéto situácie to môže byť fajn. A že to bolo také akože... No, bol okay. Si frajer. No, asi, hej, je to proste, je to štýlová. Treba možno poznamenať, štýlová záležitosť. Treba možno poznamenať, že nemali veľmi kvalitnú ochranu displeja, tieto hodinky nemajú Gorilla Glass, klasický plast. Ja, mňa sa celkom teda stáva, že vždycky sa mi podarí nejaký ten škrabanec 2. Áno, Mišo, keď chcete, tak Mišovi nedávajte do rúk zariadenia, lebo u nás v redakcii je populárny tým, že za pár dní sú tam hneď škrabance. Takže to chladilo, takže hneď si berú a testujú si to, aby tie teradenia ešte vyzerali ako tak. Asi tak. Dobre, ale teda prejdeme plynulo k ďalšej téme. Smartwatch necháme teda tak. Celú recenziu samozrejme nájdete na webe. Ak sa rozhodujete, či takéto zariadenie je práve pre vás, tak skúste si pozrieť ten článok. Ďalšou témou budú naštvaní vtáci Angry Birds, ktorí... Tuto máme hneď jedného. ktorí prišli už o svojej ďalšej verzii s názvom Star Wars. Tento týždeň vyšli na Google Play a môžete si ich zakúpiť za 2,69 € za HD video, za HD verziu s bonusmi, ale takisto aj pre tých šetrnejších je tu verzia zdarma. A vývojári hovoria, že táto časť tejto série má byť tá najkvalitnejšia, najlepšia. A tak uvidíme, stiahneme si, budeme sa hrať, zabávať sa. A vlastne ono to už je dosť mnoho časti vyšlo, že? Áno, však tých častí už bolo, to je možno nejaká 5. 6. Veru. Séria, ja to už ani nestiaľom sledovať, ale Angry Birds, je to veľa. Potom bolo Rio, potom čo tam ešte bolo? Space, teraz mali Rovio, mali zase Bad Piggies, presne. No teraz Star Wars. Takže ten formát je celkom populárny, zaujímavý. Ale Star Wars, myslím si, že čokoľvek, čo má prívlastok Star Wars, tak je proste chytlavé a dá sa to zmarketovať, takže... Asi nie pre tú nežnejšiu polovičku populácie, ale asi určite nie. Pre nás mužov vieme, o čo sa jedná, že čo je Star Wars. Ja teda viem. Takže Star Wars, ale teda ja sa priznám, ja som si to ešte nenainštaloval. Nemal som teda čas. Hádam to, otestujem. Hej, hádam. Takže... Ja môžem teraz spomenúť takú pikantnejšiu tému. Takže Apple si patentoval obdĺžnikový tvar zariadenia. Takže teda, toto. Presne tak. Nie presne tak, to úplne nedefinoval. No je to obdĺžnik. Ale... Je to obdĺžnik, má to oblé rohy. Áno, má to oblé rohy, ale ja to teda špecifikujem bližšie. Takže Apple si vlastne patentoval svoj dizajn, tabletu iPad. A teda tam sa rátajú samozrejme ten obdĺžnikový tvar v pomere 4:3 a s tými zaoblenými hranami. Ťažko povedať, či to ovplyvní niektoré zariadenia okrem iPadu a či sa bude Apple chceť súdiť s nejakými menšími výrobcami, ktoré vyrábajú práve tieto pomery za tabletu 4:3, kde sú teda menej zriedkavé pri Androide. No nemá problém sa aj s väčšími výrobcami súdiť, však sporo so Samsungom stále. No presne. Stále ryty v našich pamätiach. Áno. Samsung, dokonca Apple trošku predbieha v tých patentoch, pretože si patentuje možno nejaké lepšie veci. A ktoré možno aj pomôžu do budúcnosti, napríklad v ohľadaní telefónov. Však napríklad, mysľou. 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 Teraz som na to myslel. Ťa ovládame, Lukáš. Vieme nejaké podrobnosti o tom? Patente? Je tu nejaký prístroj, ktorý sníma signály v mozgu a predáva ich nejakom programu, ktorý to nejak vyhodnocuje a posiela to ďalej do nejakého telefónu s Androidom alebo tabletu. Mm-hmm. Zatiaľ len toľko. Tak jasne. Tak asi to nebudú ešte prezradať, určite to ešte vo fáze vývoja. Veľkého testovania. Presne tak. Na záver už len pripomenieme jednu veľkú súťaž, čo sme spustili na webe. Asi už všetci viete, volá sa to Android Roka a je to hlasovanie o najobľúbenejšie Android telefóny a tablety na Slovensku. Ja sa môžem pochváliť, že prvý deň sme mali viac ako 2000 hlasujúcich, čo je
brutálne číslo. To je teda. Výborné, teraz tam samozrejme tých hlasov postupne sa ale pribúda. A vy máte teda možnosť hlasovať v štyroch kategóriách. A teraz tento rok sme vlastne vymysleli aj novú kategóriu. Je to vlastne Android inovácia roka. Takže určite pozrite si nominácie, hlasujte a môžete vyhrať vlastne tie najlepšie telefóny a tablety, ktoré si sami zvolíte. Čiže tie ceny vlastne sú ešte teraz neznáme a budeme vedieť to až potom, keď sa vyhlásia tie výsledky. No a samozrejme, ak chcete vyhrať jeden z dvoch tabletov Nexus 7, tak pozvite čo najviac svojich známych. Stačí vám teda samozrejme minimálne 5 známych pozvať a budete zaradení do tohto žrebovania. Takže tešíme sa na vás opäť o týždeň. Lúčime sa s vami a... Máte sa krásne. Víš, to bolo to... Čítam. A funguje to, vidíš, funguje ide. To. Víš, máme ten patent, ale to nikomu nehovor, že to už testujeme. Dobre, ešte raz. Čaute. Majte sa pekne. Čaute.